Klimatické udalosti vo svete 5. a 6. apríla. Poľsko. Silný vietor a sneženie spôsobili škody a zranenia vo Varšave. Vydané boli výstrahy pre viacero regiónov. Portugalsko. V meste Estremos mali náhle silné dažde za následok záplavy a značné škody. Grécko. Chladné počasie zasiahlo sever Grécka vydatnými snehovými zrážkami a spôsobilo škody na úrode. Bulharsko. Husté sneženie zapríčinilo obmedzenie premávky, výpadky elektriny a pády stromov. Rusko. Pre hurikánové vetry a prachové búrky bol na Sibíri vyhlásený výnimočný stav. Vietor šíril požiare, spôsobil škody na infraštruktúre a vyžiadal si jednu obeť. Chakasiu zasiahli silné vetry a požiare, ktoré spôsobili rozsiahle škody. Počet obetí presiahol 30, hospitalizovaných je 5 ľudí. Silná búrka na území Altajského kraja spôsobila vážne škody. Pri Bísku sa vplyvom silného vetra šírili lesné požiare. Kazachstan. V Almaty spôsobila silná prachová búrka výpadky elektriny a materiálne škody. Irak. Silné krupobytie v okrese Soran v meste Erbil v sobotu zranilo 5 ľudí a spôsobilo rozsiahle škody na autách, domoch a úrode. Saudská Arábia. Na juhozápade krajiny padali prudké dažde sprevádzané silným vetrom, krupobytím a prachom. Kongo. Silné záplavy v Kinshase pripravili o život 30 ľudí. Viaceré oblasti sú bez elektriny a hlavným problémom je nedostatok pitnej vody. Indonézia. V okrese Tange sa vyskytli silné dažde, nárazový vietor a následne došlo k záplavám. USA. Arkansas zasiahli po neustálych dažďoch historické povodne, ktoré si vyžiadali množstvo zranených, materiálne škody a úmrtí. Tennessee tiež postihli záplavy po intenzívnych búrkach s vetrom so silou hurikánu. Počet obetí búrok stúpol na 10. Centrum Cincinnati zažíva veľké záplavy. Rieka Ohio dosiahla najvyššiu úroveň za posledných 28 rokov. Vážne záplavy zasiahli aj Kentucky a Indianu. Mexiko. Piesočnú búrku v štáte Chihuahua vystriedali snehové zrážky.